Takže čaute ľudia, dneska si ideme zahrať hru Minecraft, ktorú asi všetci poznáte. Neviem, tu nám mám akúsi čestku. Viete, pozriem sa do nej. Aha, to je začiatočná čestka. Ja začnem ťažiť drevo. A inak ja som nespomenul meno, ja sa volám Medit. Mám nový YouTube kanál. Možno ste ma už zachytili, dáko pred mesiacom dvoma. Ja som si ten kanál zrušil, lebo som sa nemohol ku ňu dostať. Mi ho Google zablokoval, lebo ja som sa snažil rozšíriť toto, ale nepodarilo sa mi to, tak mi Google zablokoval všetky tie funkcie, takže som nemohol natáčať, aj ten účet mi celý zablokoval, takže som si vytvoril tento nový. Teraz si idem vyťažiť drevo a postavíme taký domček menší. Hej? Takže toto mám ja, taký domček idem postaviť. Zatiaľ taký začiatočný, ale za chvíľu to bude krajšie. Inak mám normálny svet, demo verziu, lebo platíme len verziu takú, čo mi nejde na mojom počítači, takže Linux, lebo Windows som mal, ale ten mi nešiel, tak som na PopOS a tu som si zapol Java Edition, ale my platíme Bedrock, takže musel som s demo verziou, takže možno vám to naskočí keď zomriem, že som v demo verzii, či si to nechcem kúpiť, ale my platíme na Xboxe a myslím si, že za chvíľu prejdem na Windows 10 naspäť a tam to bude mať všetko. Takže pochybujem, že na Linuxe dlho vydržím, len teraz budete mať chvíľu. Možno zo 2 mesiace, dokým ma to neprejde a potom už nebudete mať budeme mať Windows a tam budeme mať, viete čo, už tam budeme mať platený normálny Minecraft, len tu na Linuxe som na demo verzii, lebo nemám Javu, ale mám Bedrock a Bedrock nejde na Linuxe, ako viete. Takže ale už mám asi aj dosť dreva. Len ovce, keby by bolo dobre, keby sme našli. To je taká, neznášam, keď nemám hneď na spawne ovce, to musíte chodiť po svete, aby ste si jednu posteľ a ešte mi tu nejdu komandy, lebo som v demo verzii. Možno sa vám to teraz seká, ale to je preto, lebo OBS-ko mám zapnuté. Ježiš, tu je tento vúcik, ahoj. Ovcu vidím. Lava? Ja počujem lavu. Ojojoj. Bobrito, bandito. A ovca! Ja vidím ovcu, neverím vlastným očiam. Dobre, ale ešte potrebujeme aj tak 3 ovce, takže to je nič. Ešte si to aj vyžierať bude. Kde si? Ovca, nie. Tam si šla zle. Máme prvú vlnu, ale ešte potrebujeme 2. Tu nás si spravím domček.
Takže teraz idem postaviť ten domček, ako som vám povedal. Že to byť zatiaľ taký, ako majú vesničani domček, taký ešte základný. Možno mi Microsoft za chvíľu zakáže hrať Minecraft a už nebudeme hrať. Ale zatiaľ som si to len teraz stiahol ten Minecraft. Počkajte, tu nás sa chodí. Takže teraz idem vykraftiť crafting table, ktorý postavím do rohu domu a v ňom si rovno vykraftím dvere. Ja neznášam to, že sa tvoria 3, ja neviem potom, čo mám s tými dverami robiť. Ak to ani vy neznášate, tak mi napíšte do komentárov a ja vám dám srdiečko. Čakajte, tu nás takto prehadzuje. A je vlastne v demo verzii takedy tma. Aha, už zapadá. Oj, musíme to rýchlo dokončiť. Ojojoj, bobri to banditov. A inak, ja, čo mám teraz tú novú sériu, že hodnotím YouTube kanály, tak ja som si vytvoril, že to skúsim, že čo mi na ňo povie, že či som dobrý youtuber, či zlý, tak to idem skúsiť. Ale myslím si, že mi povie, že ma je zle počuť a že mám pridať do toho troška takú hyperaktivitu. Si myslím, že mi Moon povie. Tu na mi to troška nevyšlo, to nevadí, si myslím, až tak. Teraz musíme ísť do podzemia, ja si robím takto podzemie. Ale vlastne tu na nebude asi kameň. A už sa smieva. Dobre, tak tu na už aj video ukončíme. Takže čaute, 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 čaute.